Na strategickom vzdelávacom systéme sa mi najviac páčili konzultácie, pretože som sa vždy dozvedel to, čo mi nebolo úplne jasné z videí. Najväčší prínos, ktorý som mal zo strategického vzdelávacieho systému, bolo vedomie, že sa musím učiť cieľene. Nielen čítať rad za radom hociaké knižky, ale vybrať si svoju oblasť a následne si podľa toho prispôsobiť svoje vzdelanie. Áno, mal som nejakú základnú predstavu, čo chcem robiť, avšak ono sa to neustále utria sa nejak, ktorým smerom sa mám vybrať, alebo na ktorú oblasť sa mám ďalej zamerať. A v tomto mi tiež strategický vzdelávací systém pomohol, pretože som si spravil tie stromy prítomnej reality a budúcej reality, takže toho sa mi to ešte viac utriaslo. Keďže som vždy chcel mať vlastnú firmu, strategický vzdelávací systém mi pomohol takisto v produktivite a projektovom manažmente. Čo sa týka produktivity, tak mi ukázal, ako robiť veci efektívnejšie a menej strácať čas tzv. Vyrušovačmi, ktoré mi dennodenne brali kopec času. Čo sa týka plánovania a projektového manažmentu, tam mi strategický vzdelávací systém taktiež pomohol, pretože som sa naučil, ako si zariadiť prácu, ako si to rozdeliť na jednotlivé dni, týždne, kľudne, hodiny napríklad a oveľa efektívnejšie fungovať a taktiež manažovať ľudí, ktorých mám pod sebou. Kurzov určite áno, pretože v podstate to zhrnulo všetko to, čo ja som niekde akože aj tušil, že by sa to tak malo robiť, prípadne som to čítal na nejakom blogu, ale tu to bolo veľmi zrozumiteľne zhrnuté. Takže myslím si, že určite dvojtrojnásobne je určite lepšie. Čo je obrovský prínos, pretože človek spraví neporovnateľne veľa a potom sa môže zabávať, alebo môže sa učiť ďalej, alebo, ja neviem, byť s priateľkou, s kamarátmi, prípadne si dohodnúť nejaké stretnutie. No, rozhodne odporúčam strategický vzdelávací systém a vyzdvihol by som interaktivitu. To znamená formu videí, taktiež MP3, ktoré som počúval napríklad, keď som cestoval niekam. A pri každom cvičení sú ďalšie cvičenia v tvare PDF, ktoré sú výborné. A keď si ich človek spraví, tak má ďaleko, ďaleko viac toho kurzu, lepšie si to zapamätá. A taktiež to, že pokiaľ máte nejakú otázku, hocikedy sa môžete spýtať, napísať na support, prípadne priamo Martinovi a dočkáte sa kvalitnej odpovede na vašu otázku. Moje meno je Tomáš Bugaň, som majiteľom firmy Bugesweb SRO a odporúčam kurz Strategický vzdelávací systém.